Adventný kaverdár. Otec sa stane otcom, až keď prestane žiť sám pre seba. A počúvajúc túžbu, ukrytú hlboko v srdci, sa otvorí vzťahu, ktorý ho postaví do radikálne iného príbehu. Prísľub dieťaťa sa teda stáva prísľubom života, ktorý už nie je len jeho vlastný, ale ktorý je už životom iného, životom niekoho, kto sa môže narodiť zo skúseností môjho vlastného života. Otcovstvo prichádza, keď chcete, aby váš príbeh odštartoval iné príbehy. Keď sa nechcete stať koncom príbehu, ale dôvodom, prečo môžu začať ďalšie, nové príbehy. Život svoj ti odovzdám, lebo väčšiu lásku nepoznám. Nikto nie je viac než ty, môj Pán, čo si za mňa život dal. S tebou viem, že neprehrám, lebo väčšiu silu mám. Každý hriech, čo trápi ma, zmažeš krvou z tvojich rán. Spasenie v tebe mám, nikto nemôže mi vziať, čo mi dávaš sám. Dnes už viem, že neprehrám, v tvojich rukách život mám. S tebou viem, že neprehrám, lebo väčšiu silu mám. Každý hriech, čo trápi ma, zmažeš krvou z tvojich rán. Spasenie v tebe mám, nikto nemôže mi vziať, čo mi dávaš sám. Dnes už viem, že neprehrám, v tvojich rukách život mám. Spasenie